Reštrukturalizácia v zásade znamená to, že vám súd dá papier, že nemusíte zaplatiť faktúry. Je 1200, viac ako 1200 veriteľov firmy Váhostav, ktorí teraz v priebehu mesiaca povedia, že nedostanú zaplatené. Celkové pohľadávky sú 92,3 milióna eur. To je to, čo Váhostav dlhuje aj malým a stredným firmám, po prípade živnostníkom. Aj potom sú tam ešte, my predstavujeme tzv. Nezabezpečených veriteľov. Potom sú tam ešte tzv. Zabezpečení veriteľia a tých predstavujú predovšetkým banky alebo štát. No a týmto, pokiaľ si dobre pamätám, tak je štát, teda spoločnosť Váhostav dlžná 26,4 milióna eur. Áno, ten transparent bol na mieste, ten transparent tam má byť. Ak si Široký myslí, že on zreštrukturalizuje a bude sa smiať z Bahám, ak si Široký myslí, že zreštrukturalizuje a bude sa smiať z apartmánu svojho hotela, ak si Široký myslí, že zreštrukturalizuje a bude sa smiať z svojej vily na Milionárskej štvrti, tak je na omyle. Prosím vás, zákony tejto krajiny musia chrániť ľudí. Zákony tejto krajiny chránia ľudí, ktorí si to nezaslúžia. Absolútne si to nezaslúžia. My ako nezabezpečení z toho uvidíme 10, možno 15%, čo v podstate nevykrýva ani tú odvedenú DPH. A čo sa týka zabezpečených, to sú dokonalosti tí, ktorí vo veriteľskej komisii majú obsadenú polovicu hlasov, tak tí o nás rozhodujú a pritom práve zabezpečení veriteľia dostávajú 100% plnenie. Takže vlastne aj v našom prípade sa stala taká vec, že my máme zobratý úver z ČSOB banky, o ktorý sme vlastne prišli takýmto spôsobom, lebo ho nedostaneme zaplatený, ale zrovna banka ČSOB je aj vo veriteľskej komisii, takže ja som sa aj pokúšal, aj keď samozrejme nie je to možné, odpredať im našu pohľadávku, aby si ju oni potom nadväzne na to uplatnili voči spoločnosti Váhostav. Samozrejme, že to nie je možné. Že spôsobov na to, ako upozorniť, že kradnúť sa nemá a že je to ešte zo pár ľudí, ktorí si nenechajú hrabať vo svojej peňaženke, je viacero. Jeden zo spôsobov je, a ja som to avizoval už dávnejšie, je aj blokácia diaľnice. Nech sa páči. Ľudia tejto krajiny majú právo sa brániť. Majú dokonca povinnosť sa brániť. Pokiaľ ich niekto okráda a zneužíva k tomu štátnu moc, to nie že právo, majú povinnosť sa tomu postaviť.